práva jak ty. Lebo Jaké väčšie práva? Väčšie práva on Môžem? má jak ty. On mi nepreparkuje auto. Môžem ísť? Nepreparkuje auto. Alebo nestojím na vašom. A Povedz, čo sa mám koľko- teraz vypariť alebo zabiť? Počúvaj sa. Aby tam bolo miesto. Nie, debatuj so mnou. No, choďte tam, nie, to nemôžete tak sa... Ale čo mám spraviť teraz? Kde si dám, lebo nemá tam právo. Tam sú majitelia firmy. Právnik je majiteľ. A na našom mieste trebalo No. stať. Ale však tam sú, a on mi sami postaví. Nie som na Právnik sa vašom, som postavil, on na... sa postavil na právnikové miesto. Samozrejme prišiel Ty právnik sa postavil Vy ste to na videli, ako som zaparkoval, alebo nie? Adika. Ste tam neboli. Ale treba sa porozprávať zase. Ale však on Treba sa sa so mnou správa porozprávať, arogantne. nie No však, hádať. Adika, Dobre. ty vieš, čo urobil tam poriadok? Ja. Nebyť, mňa nie je tá čistota pod Ja som sa začal hádať. No. Máme tam asi 4 alebo 5, čo tam boli. No, to zasa... No tak on je majiteľ, Ale on tak sa nie z správa jak ničoho majiteľ nič zrazu firmy. On čo za, vybehnúť a koľko tak. mesačne platí reál, že by si mohol dovoliť tu platiť, parkovať A parkovisko? preparkovali ste? Nie, čo si? Však je drzí sprostý ku mne jako pizza. Ja som opica. No, jako pizza. Ja nevrieskam len tak z ničoho nič. Adika, ja ho nepustím, počúvaj sa, ja ho nepustím do večera, do 10, do 11, nebudem ho Aj do polnoci. A ja No. tu budem. Kubo, No, nemá tam čo parkovať, jasne, nie je tam na chvíľka kultová. na naše sa postavte a... Na našom stojí okna ešte nejaké BMWčko, ktoré neviem No koho tak je. zase ste mali zablokovať ich tam. Moje, tam sa nedalo. A BMWčko zablokovať. Keď zablokujem BMWčko, zablokujem ďalšie auto. No, No však- ale ja, Adika, ja mám auto, mám 4 alebo 8 mesiace auto, ja mám už odreté, bo každý, no. Však ja robím na auto, ja nemám nič zadarmo. A on príde z ulice, on je majiteľ, keby si ty bol tvoje auto, tak sa s tebou dojím, Adika, hej, ale oni Dohodnúť, ale nie firmy. začať vrieskať. Kubo, no. Jak vieš, a ty si kto, miláči, že mi tak ty rozprávaš, ty si kto, ty ako máš tú pozíciu? Si majiteľ firmy? Takže teraz ja nie No. som nikto za to, že nie som majiteľ. No isté, že nie, lebo Nemám majú žiadne parkovať práva, môžu alebo čo? jedine majiteľia firiem. Redakcia. No majiteľia Ale firiem, máme ale nerad. miesto, To no. koľko Zamborský tu Áno. robí a mal to, kedy ste sa pán Zamborský postavil tam? Nikdy. A ty No skade dobre. ruka, skade noha prídeš a sa už postavíš a robíš sa... Takže ja teraz mám vyskočiť z okna, aby ste boli spokojná. Ja, mám to preparkovať auto. Už by bolo.